To je môj bombing ešte starý. VGS Las Vegas. Sem chodíme na lacné obedy. Vítajte v Piešťanoch, v meste snov. V meste KON, teda fakt. Tu to všetko začalo. Sup, Mo? Môj byt, krásny. Ešte sa to tu všetko chystá. Z repu, bratku, som si postavil bytík. Akurát mi robia zástrčky. Starý? Serius? Vieš ako, 20 rokov žije v Československu. Ja som tu tak koľko? 2001. Čiže, koľko je? 7 rokov? 7 rokov na scéne, no. Mladý týpek, ale všetko som zažil. Pomaly, podstatné. Ne. To sme hrávali basketbal. Sup? Susedia, ktorých sponzorujem tričkami. Vtedy sa repovalo, skôr boli tie texty také undergroundovejšie, ešte neboli témy o lovoch, alebo keď bola téma o lovoch, tak to bolo skôr v negatívnom zmysle. Všetci boli underground, ale boli underground, lebo tu ani komercia nebola. Takže sme si stáli vlastne za tým, za čím sme stáť mohli. A vtedy sme mali ešte v jednej skladbe hip-hop nie o slave ani o penázoch, ale o kvalite a my sme tu navždy. Potom ako sme boli za to neskôr terčom, že kedysi sme hovorili, že hip-hop nie o penázoch ani o slave, ale vtedy nebol o penázoch ani o slave. A o kvalite stále. A že sme tu navždy, to sa uvidí. Už možno aj áno. Nejaké peniaze sme zarobili za posledné roky. Plus nejaká hypotéka, samozrejme. Starý? Nabite som. Nabite. Serious? Dobre. Témy ma napadajú zo života. Ja vždycky, keď napíšeme nejaký album, tak potrebujem taký rok prestávku, aby som mohol načerpať novú inšpiráciu, aby som vedel nové témy, stretávaš nových ľudí furt, takže no a načerpávaš inšpiráciu z tých ľudí a zo sveta okolo teba. Môžete napadnúť hocide text. Keď sereš, keď si honíš. Hocičo. To bude do LK sedačka, jen tam bude projektor veľký, 3x2 metre. Prvý text bol o škole, samozrejme. Vtedy sme riešili to. Vždycky sme v textoch riešili, hip-hoperi riešili, že čo ich sralo a čo ich tešilo. Niečo zo života nás srala vtedy škola, samozrejme. Samozrejme nehovorím moc často, samozrejme. To bude mať kuchyňu, kde ide tento nešťastník akurát. No tak, no. Tot spálňu. Tot budem ze svoju frajeročku. Za chvíľu sa možno aj poženíme. Keď sme začínali, som mal 18 rokov. Úplný špunt, vyjebaný. A dneska 25. Štvrť rokov, či štvrťstoročia mám za sebou. A je príjemný pocit, že som to mohol prežiť s hip-hopom. Šatník. Kedysi to bola špajza, dneska už sa ze špajze robia šatníky. Je veľa oveľa starších reperov, ktorí nezažili to, čo som zažil ja. Ja som bol vlastne pri tom veľkom búme na Slovensku, čo bol. Bol som vlastne pri všetkom zásadnom, čo sa stalo od roku 2001 a to sa stali dosť vážne veci. Dovtedy bol hip-hop dole a jak sme došli my, tak vtedy to začalo stúpať hore. Došiel boom, komerčný boom, došli love, došli sponzory, došlo všetko. Pri tom všetkom som bol. Na to žijú. Sonička, zakývaj. Ne. Čau. Čo? Čo natáčaš? Dokument. Výhľad na všetkých školáčikov. Hip-hop mi dal sebavedomie určite, nejaké uznanie možno medzi ľuďmi.
dal mi penáze, dal mi dosť penází, čo ako som nikdy nečakal, že my si budeme môcť dovoliť niekedy kupovať si auta, domy, byty, pičoviny. A dal mi aj veľa nepriateľov zase. Mám kamarádov, takých pravých asi 10. Mou, počkaj, ideme dole. Či chceš to ísť kúknúť? No. Tak poď, vybehni. Broko, veľký pán. Najslavnejší nereper na hip-hopovej scéne. Vítajte na Vodárenskej ulici. Tu som žil, tu som začínal s rapom a tu som točil prvý klip Kontrafakt Dáva mi. Hip-hop mi dáva to, čo mi život bere, keď ma sere. Kontrafakt, Vodárenská ulica. Piešťanský harcovník číslo 1. Tu sme mali bývať spolu do piče. No, mal byť crack house. Tým som sa nezalúbil znova. Tuto bola hlavný striptizová nič. Tam mal byť automat. Ešte stále ho plánujem. Tuto? No, ovocie. Ty si skoro otočil, ale ty si skoro otočil. Ovocie budem mať z hlavy. Už ma čaká na sklade. Mám svoju frajerku, snúbenicu. Prsten dostala tento rok. No uvidíme. Pripravujem určite aj spoločné do budúcnosti, ale skôr ešte by mali výsť solo albumy aj mňa aj Rytmusa. Toto bol pán svojho času. Ego s dreadlockmi, so sestričkou. V hip-hope je normálne, že vydávajú sa sola, lebo rap je vlastne aj o tom egu, o tej osobnosti, lebo raperi sú vlastne ego-tripery a preto každý chce vydať solo asi reper. Chce prezentovať sám seba. Chceš mať niečo svoje proste. Tu je moja detská izba. Tuto si žijem, teda žil som, teda ešte žiť budem. Zo pár mesiacov. Potom sa sťahujem. Kontrafakt, Zlatá platňa z album Era. Veľký pán. Tuto to začalo všetko. Zraz Breakerov 2001, prvý koncert. Tu sme sa ešte nevolali ani Kontrafakt, volali sme sa Deja Vu. Spojený v jednu hlavu, v jednu osobu. Skladby Kontrafaktu vznikajú tak, že máme témy nejaké, ideme robiť album, najprv si zistíme, aké tam chceme témy, máme ich veľa a teraz si voláme, teraz ideme robiť skladbu Bosk na rozlúčku. Tak ja to napíšem doma, on to napíše doma svoju slohu, medzi tým si voláme, aby sme náhodou nenapísali to isté, keď je to nejaká konkrétnejšia téma. Si to regulujeme a potom refrén napíšem buď ja, buď Paťo, alebo spolu ho napíšeme. A Janis pomáha občas. Dôležité je, aby bol osobnosť, reper, aby sa vedel predať, aby netrepal pičoviny, aby mu ľudia verili. Čiže musí na sebe makať. Ja tiež, keď si vypočujem staré skladby moje, tak sa na tom smejem. A mali by si reperi počkať a nechceť hneď asi všetko naraz zo začiatku. Lebo veľa skupín je tu teraz takých, že si myslia, že je tu hip-hopový boom, že každý teraz, keď zajebe, že je pán, tak ako hneď sa mu dostane odmeny, ale tak to nefunguje. My sme museli tvrdo makať. Není som vysadený na luxus za každú cenu, ale mám ho rád. Keď si ho môžem dovoliť, tak si ho doprajem. Ale kľudne sa vyspím aj na zemi, keď sa nadrbem. Halíš? Vieš, čo je toto starý? Ideme ho ešte odjať na stanicu, ideme sa nájsť, dobre? No Dolče víta. Odvezem a chodí za mnou. Poď. Ideme? Poď. Starý Serus, pozdrav doma, bratov Čechov, nech vám nejebe. Zdraví vás brat Slovák, Edo, Kontra, Fakt.